Pacientka krváca zo sleziny a z maternice, urobíme dlhý vertikálny rez dutinou brušnou. Ja sa pustím do splenektómie a ty sa postaráš o uterus. Teraz čujme, v čom zásadne so mnou nesúhlasíš. Vyjadrujete svoj názor? Nie, ospravedlňujem sa, ja som len veľmi nevyspatá. Chcete chrápať na sále, tak potom voľna vystriedať. Dobre, toto je jediná vec, v ktorej s vami nesúhlasím. Hej, ona si len zýva. Je to prirodzená reakcia organizmu na únavu. A zasa chceš byť múdrejší ako ja? A čo, facky budú nasledovať pred alebo po zákroku? Dobre. Nebudem sa s vami hádať. Hej. V tomto prípade máte absolútnu pravdu. Násilie nikdy nie je cesta. To, čo som spravil, je hrozné. A teraz spravíme veľkú laparotómiu. Ja sa postaram o maternicu a vy vyberiete slezinu. No dobre. A čo je s tebou? Bojíš sa ma? Čo, si chorý, ale čo si taký mierny? Nie, nič z toho, len som slúbil svojmu otcovi, že sa k vám budem správať slušne. A prepáčte mi to, prosím. Eureka, no chlapec sa nám posral z disciplinárky. Pustil do gati a chce napraviť, čo pokazil. Dobre, pán profesor, chcete sa hádať, alebo operovať, alebo potrebujete vystriedať? Prepačte, len prirodzená reakcia organizmu na dôvtipnú poznámku. Skalpel, prosím. Okay.